To znamená, trošku si vyvýšime odloženie pod chrbát. Dobre, čiže keď nemáte bolster, môžete si zrolovať 2-3 deky. Trošku si to zjemníme aj pre kolená. To znamená, jednu deku použijeme tak, že budeme mať vlastne na nej nohy. A zoberieme si ešte jeden blok. Urobíme si vlastne ako keby také schodiky. Na druhom bloku ďalšom budeme sedieť a použijeme ešte jednu deku, na ktorú si dáme hlavu. Použijeme aj pásik. Opäť si ukážeme. To znamená, do tej pozície opäť vchádzame tak, ako sme si pred chvíľkou ukázali. Čiže najprv si klakneme, potiahneme zadné koleno, lítko najprv ku kosti, dozadu, do strany, aby sme robili priestor v kolene a sadneme si na ten blok. Použijeme pásik. Pásik nám vlastne bude slúžiť na to, aby sa nám kolena nerozchádzali. Dáme si ho tak, že ho máme cez stred lítok, cez stred stehien. A už teraz vlastne musíme tlačiť nárty, píšťaly do zeme. Vnútorné stehná, vnútorné kolená chcú ísť smerom hore. A do pozície opäť vchádzame tak, že ideme s rukami dozadu, podsadíme pánu, čiže nadvihneme jemne pánvu, kosť krížová ide smerom ku kolenám a pomaličky si lahneme. Deku si pritiahneme len tak, aby sme mali ku vrcholkom ramien. A teraz ruky môžeme si dať vedľa tela. To je taká relaxačná variácia. Alebo keď chceme mať aktívnu variáciu, tak zase vyťahneme najprv ruky za hlavu a prechytíme lakte. Stále tlačíme nárty, píšťaly do zeme. Vnútorné stehná rotujeme smerom hore. Kosť krížová ide smerom ku kolenám. A lakte vyťahujeme dozadu a jemne dole. Potom po určitom čase zase vymeníme prechytenie. Vytiahneme ruky. A pomaličky vlastne vychádzame z tej pozície, ako aj predchádzajúci raz. Zase natiahneme jednu nohu, druhú nohu. A prejdeme do psa.